kde sme, Kamil? Teraz sa nachádzame pred kostolom a vidíš toho pána na tom kríži? Áno. On sa volá Ježiš. A on, pamätáš, keď tatínko bol v nemocnici? Áno, pamätám. Tak on sa postaral o to, aby prišiel domov. On ho uzdravil. On robí tie zázraky. A preto mu venujeme skladbičku a zároveň aj tvojmu oteckovi. Ďakujeme ti, Bože. Amen. Miro Kalibe, star je čukaj.